Oci, mám problém. Máš ísť do školy za učiteľkou. Ale teraz len začal školský rok a čo si vyviedol? Učke som dal na miesto kvetov kaktusy a pichla sa do ryti krava. Tak jej treba, starej dievke. Ale to by ešte nič nebolo do ryti, ona sa chce vidieť osobne. A čo si myslíš, že ja mám čas na nejakú neukojenú dievku? A čo si vyparatil? No čo sa staráš, však sa dozvieš. Anciaša, a kedy tam mám vlastne ísť? Však mám plno roboty v pálenici. Okamžite, nech nemám ďalší prúser. Tak asi tušíte, prečo som si vás zavolala, pán Žubrienka. Fú, nemám ani šajnu. Že by za to, že som malému nezaplatil obedy? Obedy to je jeden z tých menších problémov, ale vyskytol sa nám tu riadny neduch. Čo, nebodaj zase podpálil kontajner? Kontajner to by bol ešte ten menší neduch, ale je tu poriadna šlamastika. Neviem, o čo ide, ale malého tak zrežem, že si do lavice nesadne. Vyhneme sa násiliu, ale váš čin používa skoro v každej vete vulgarizmy. Fú, a od koho to má? Od nás to určite nie je. Nemá to z domu? Kurva, ale to nie je možné, však u nás sa ani to riti nepovie. Akurát môj starý otec mi do chujov vynada, keď občas chláscem. Hovedo plesnivé.